Na kolenách ma budeš prosiť o zmilovanie. Pamätaj na moje slova. Chce vojnu? Bude mať vojnu. Samozrejme, že sa mi páčiš. Áno? Tak prosím, čo si ma vezmi teraz. Nie, na tomto púť. Dvere. Tak sa zbavíme Vasilia a sme späť v biznise. A mne vrátia chalupu. Zober to späť! Zober to späť! Zober to späť! Zober to späť! Hranica. V pondelok o 20:35 na Jojke.